Čauko, čauko, ja som Frelies a ja vás zdravím u ďalšieho videjka. Dneska sme tu zasa z GTA San Andreas. A dneska si ukážeme zo pár stantov, alebo vlastne jeden úplne bombový stant na BMX-ke. Dám tomu iba jeden jediný pokus, lebo už to v živote nikdy nedám. Urobíme maličký stantik, ktorý by mal byť, že sa ako vyskočíme a prilepíme sa na budovu. Ideme na to. Jump, poď, dole, takto. Nie. Nie, sme mŕtvi. Nie sme mŕtvi, v poriadku. Ahojte. Tak teda pokračujeme. Stanto na BMX-ka. Taká motorka, tak to sa nevynecháva. Motorka. Nie. Žiadna hudba nebude dneska. To sú fakt blbí vodičov, ti do cesty vojdu len, že tak. Že, čau, je Freddy, ja ti urobím zle. I pokračujeme standardských skúseností. Takže, ďalším zo stantov, čo som si pripravil, je tu taký precíznejší stant. Je to stant, v ktorom by sme mali sa odraziť od obrubníku. No. To je u mňa veľký problém, lebo ja sa odrazím iba tak od rampy, od obrubníku. To je dobrý pokus. No, úžasné to bolo. Nádherné to bolo, úplne jak ric. Takto tu vyjazdíme všetky kobera. Výborne, a keď sme už tu teda nahore, Midoriya mám ja pod. Tak. Ideme sem a od tohto obrubníku. Dobre, alebo od toho, tam mám väčší rozdiel, ideme na to. S motorkou. OK, takže síce stanty s motorkami nám veľmi nejdú. Tak ideme urobiť stunt s autom. Takže dáme si sem autíčko a ideme stuntovať. Nebudeme počúvať Jo, takže dáme toto. Výborne, dáme, zruším všetko. A ideme. Na bok, však toto, čo mám sa toto. Výborne. Takže ideme takto. Shit. Sa nám to nejako nepodarilo. OK. Takže ideme takto. No, ježiš, nemusím všetko brať v aute. Takže rozbehneme sa týmto spôsobom. Prepáčte. Rozbehneme sa týmto spôsobom, aby nám nič nevletelo do cesty. A rozbehneme sa čoraz viac. No my sme sa mali si jedným kolesom odraziť od tohto, takže sa to nedá, takže ideme na ďalší stunt. Ideme do obrovskej výšky, kde sa vyniesieme iba jediným prístrojom. Vrtuľníkom. Takže výborne, je tu náš Apačuču. Nepočúvame rádio. Ideme hore. Ideme hore, aspoň do nejakej ulici a budeme sa snažiť pristať na budovu. To je pre mňa stunt, alebo ja... OK, komený pohľad. OK, to stačí, ajme. Enter. Výborne, vystupujeme. Otvoríme padák a pristaneme aspoň na túto budovu. Sa nedá nič robiť, tebe takto môžem plachtiť. Akože super. Také. GTA 5 to môžem inak ísť. OK, takže sme tu. To bol najlepší stand, aký som kedy urobil. OK, ale... Ideme... nezraz ma chlap. Ček. Ty. Dospelý človek.
A ideme k bossenému stantu z tohto dňa. Viem, že tento diel bol trošku slabší. No však rozhodol som sa, že budeme natáčať každý deň. A dneska veľmi nemám náladu na nič robenia, ale keď som sa tak rozhodol, tak ideme natáčať. Tak to bol bossený stand. Ak sa toto video páčilo, určite zanechajte like. Ak nie, tak nie. Majte sa. Odoberajte ma. Ale to vážne, že ste mysleli, že to končíme? To nie. Chcem si zahrať motorku? Čakaj, ale vlastne na tento stand nemusím. Ideme. Toto je bossený stand. Bossený stand. Preskočenie plota. Tak nie. Väčší rozbeh. Preskočíme plot. A tam ukončíme epizódu. Takže takto to bude ideálny rozbeh. Na to. Očividne sa to nedá spôvať, lebo hneď ako nabehnem na to, nabere a zostane. Tak toto by bolo pre túto epizódu všetko. Ak sa vám videjko páčilo, zanechte like. Ak nie, tak nie. Majte sa. Odoberajte ma.